Vítajte priatelia pri ďalšom videu. Po minulom videu som dostal veľmi pekné odozvy, čo si veľmi vážim. A samozrejme som dostal kritiku, ktorú si vážim rovnako ako tie pekné odozvy. A to z toho dôvodu, že aspoň viem, že kde sa mám zlepšovať a čo všetko mám spraviť preto, aby som bol počúvateľnejší, pozerateľnejší. Takže aj za to veľmi pekne ďakujem. A poďme k téme. Dneska som sa chcel venovať téme rovnako zodpovednosti a zodpovednosti za svoje vlastné emócie, aby som bol presnejší. Nie je jednoduché túto tému rozvinúť úplne na 100% tak, aby ju všetci pochopili. Dúfam, že sa mi to podarí. Ak nie, tak sa vám ospravedlňujem, ale keďže túto tému som ešte nerozoberal takýmto spôsobom do videa, nemám túto tému rozobratú úplne na 100%, aby som si bol istý, že nevynechám ani jeden bod, ale pokúsim sa vám priblížiť skutočnosť tejto témy a tú podstatu čo najbližšie. Takže téma zodpovednosti za svoje emócie sa zakladá na tom, že keďže sme schopní byť zodpovední, teda zodpovedať si na problémy a otázky, ktoré sa nás týkajú, tak by sme mali byť zodpovední aj za svoje vlastné emócie, teda zodpovedať za to, ako sa cítime, teda vedieť odpoveď na tie naše emócie, že prečo sa nám tie emócie dejú. Prečo je podstatné vedieť odpoveď na tie emócie, ktoré sa nám dejú. Je to z toho dôvodu, aby tieto emócie nám slúžili k dobru, aby neboli nejak príliš rušivé alebo zabraňujúce nám vykonávať nejaké bežné činnosti. Pretože mnoho ľudí má problém so svojimi vlastnými emóciami. Kázia im rozvíjať sa v nejakom smere, či v pracovnom alebo vzťahovom. Skrátka, emócie vedia byť aj užitočné, ale vedia byť aj veľkou prekážkou. A preto je dôležité týmto emóciám porozumieť a teda vedieť odpoveď na to, prečo sa nám tie emócie dejú a teda byť zodpovedný za svoje vlastné emócie. Dúfam, že ste to pochopili a teraz si poďme pozrieť sa na to teda, že akým spôsobom zodpovedať za tieto naše emócie. Keďže máme nejaký styk s ľuďmi a tvoríme nejaké vzťahy, a vznikajú nám nejaké situácie, do ktorých sa dostávame bežne, za bežné okolnosti. A tieto situácie nám vyvolávajú emócie. Tak mali by sme sa pozrieť na to, že keď nám vznikne nejaká takáto situácia, tak túto situáciu si spätne prehrať v hlave, že čo sa vlastne stalo. Je dôležité zistiť, čo nám tú emóciu vyvolalo. To znamená, že či to bol konkrétne ten človek, tá daná osobnosť toho človeka, alebo či to bolo niečo, čo nám ten človek povedal, alebo či sa nás nejako dotkol fyzicky, alebo čokoľvek. Treba zistiť teda príčinu, že čo nám tú emóciu vyvolalo. A potom treba tú emóciu, to rezonovanie v našom vnútri, či už sa nachádza tunak alebo nižšie, pomenovať. To znamená, treba jej dať meno, treba nájsť presnú definíciu toho stavu, ktorý sa nám dial. Či to je úzkosť, strach, neistota. Teraz sa bavím o zlých emóciách, ale existujú aj dobré emócie, lenže väčšina ľudí má potrebu riešiť práve tie zlé, nie tie dobré. Ale niekedy aj tie dobré emócie nám môžu uškodiť, ako v prípade rôznych závislostí. Takže aj na to si treba dávať pozor. Takže treba definovať túto emóciu, treba si ju v sebe nájsť, že kde sa nachádza. A už priateľa, tým, že ju definujete, tak už tým oslabíte tú emóciu, pretože ju ukážete. A ideálne ju povedať nahlas. Pokiaľ ste s niekým, na kom vám záleží a táto emócia vám
prekáža k tomu rozvinúť tomu človeku nejaký vzťah, tak je veľmi dôležité komunikovať o tejto emócii s tým dotyčným a povedať, ako sa cítite. Vyjadrite tak pravdu, ktorá vás oprostí od vášho vnútorného negatívneho stavu a načrtne možnosť riešenia situácie pre vás a vášho partnera, s ktorým túto emóciu zdieľate. Teda vy ju máte a zdieľate ju s ním. Takže toto je prvý krok, ktorý treba spraviť na to, aby ste dokázali tú emóciu zodpovedať. Ako náhle sa stanete zodpovední na vašu emóciu, tak pokiaľ chcete riešiť túto emóciu do hĺbky a tejto emócie sa zbaviť, aby ste ju v budúcnosti viacej nechytali, aby s vami nerezonovala, pretože to sú veci, ktoré rezonujú s vami nielen pri tom dotyčnom partnerovi, s ktorým sa práve nachádzate, ale už akéhokoľvek človeka, keby vám spôsobí podobnú situáciu alebo niečo, čo vo svojej podstate nemusí byť ani až také ohrozujúce na živote, ale spôsobí vám to ten strach a tú neistotu a máte chuť ujsť z tej situácie, tak preto je dôležité nielen tú emóciu zodpovedať takýmto spôsobom, ale aj sa ju pokúsiť vyriešiť. Pretože vy chcete mať dobré vzťahy. A predsa život je o dobrých vzťahoch. Takže treba si uvedomiť, že nikto vám vo svojej podstate ubližiť nechce. Každý je buď priateľ alebo učiteľ. To, čo vám tu hovorím, je možno, že troška takou dogmou, ktorú mám, ale veľmi mi táto dogma pomáha na to, aby som svet videl v tom pozitívnom spektre a nevnímal tú negativitu a nesnažil sa viniť ostatných za to, čo žijem, za to, čo sa deje v mojom živote. Aj za tie emócie, pretože veľa ľudí má potrebu obviňovať druhých ľudí za ich emócie a neriešiť tú emóciu. Len obviniť a potrestať. To je všetko. A to nie je správny postoj na to, aby ste vedeli vyriešiť tú emóciu a tú situáciu s tým daným človekom a posunúť sa na nejakú vyššiu úroveň toho vzťahu. Takže vráťme sa späť, keď chcete riešiť vašu emóciu, ktorá je zodpovedná, teda vy ste na ňu zodpovední, tak je potrebné sa vrátiť čo najviac späť do minulosti, kedy ste túto emóciu objavili vo vás. Kedy sa vo vás objavila pri tých podobných okolnostiach, ktoré tam sú. To znamená, že pokiaľ na vás partner nejakým spôsobom vyskočil, zvyšil hlas a kričal na vás za niečo a vo vás sa vyronila emócia strachu a neistoty, tak to najlepšie, čo môžete spraviť, je teda v prvom rade pomenovať, že to bol strach a bol na základe toho, že partner na vás vyskočil týmto spôsobom a vy ste to pocítili tak, že vám to ubližuje a neviete sa cez to preniesť a neviete pristúpiť k riešeniu. Bráni vám to k riešeniu problému. Tak sa vrátite spätne do minulosti, pozrite sa, že kto kedy na vás v takomto nejakom také podobnej okolnosti kričal a za akých okolností to bolo, prečo na vás kričal a aké tam boli všetky dôvody. Treba vedieť veľmi dobre definovať, aká to bola situácia. A vy ste tedy boli možno, že mladší. Neboli ste vyspelí, tak ako ste teraz, nemali ste toľko informácií v hlave. Neboli ste zrelí na to, aby ste mohli tú situáciu posúdiť s nejakým odstupom a s nejakou vedomosťou o tom, že áno, aj dospelí napríklad majú nejaké svoje problémy a nie vždy zareagujú správnym spôsobom a majú nekontrolovateľný výplach tých emócií. Takže keď ste boli možno dieťa a rodič na vás takýmto spôsobom zakričal, tak on to možno ani nemyslel zle. On
vám chcel kvázi dobre, chcel dobre aj sebe, pretože bol unavený z práce napríklad a napríklad sa s niekým pohneval v práci a vy ste chceli od neho niečo dobré, chceli ste mu napríklad podarovať nejaký darček alebo ukázať mu niečo, pretože ste boli dieťa, chceli ste od neho pozornosť, čo je úplne prirodzené. No a ten rodič vás odbil takýmto spôsobom, nepríjemným, a tie okolnosti ste vtedy nepoznali, nevedeli ste ich prijať, že aké on mal okolnosti v živote a že čo sa mu vlastne za ten deň stalo a prečo on to spravil. Vy ste to vnímali ako útok, ako niečo, čo si nezaslúžite, niečo, čo vám spôsobilo veľmi veľké nepríjemné emócie a až traumu. A následne sa to prenášalo potom do vašej budúcnosti a vytvorili ste si obranný mechanizmus, ktorý je vo výsledku veľmi neprospešný pre vás, pretože vám bráni momentálne si utvárať kvalitné vzťahy. Pretože ako náhle na vás niekto zvýši hlas, tak utečiete od problému. Stránite sa toho problému, nechcete ho riešiť, pretože vám je vyslovene nepríjemné a cítite sa života ohrozený, že sa vám skrátka niečo stane a spôsobí vám to ešte nejaké väčšie utrpenie. No, dámy a páni, a toto je niečo, čo treba pochopiť v prvom rade. Treba si to opakovať, že to, že ten partner na vás zakričal, neznamená, že ste zlý človek. Neznamená, že ste niekto, kto si nezaslúži napríklad lásku a pozornosť. To znamená len to, že ten partner má nejaké problémy sám so sebou, ktoré si on potrebuje vyriešiť, možno že s vašou pomocou, možno že s pomocou niekoho iného. A tá jeho emócia bola len odrazom jeho vnútra. Nemalo to nič spoločné s vami. Pretože on si sám zodpovedá za svoje emócie. Je to jeho odrazom vnútra. Vy si zodpovedáte za svoje vlastné emócie. Už tomu chápete? Že každý človek si je strojcom svojho vlastného šťastia. Toto sa opakuje stále. Ale pokiaľ to rozviniete dopodrobna, tak sa dostanete presne k tomuto, že to, ako sa vy cítite, je vaša vec. Nie je to tú zodpovednosť musíte prijať jednoducho, pretože ako náhle vy začnete obviňovať ostatných ľudí za to, ako sa vy cítite, tak vy utekáte od toho problému, to je prvá vec. A druhá vec je, že tú zodpovednosť vydávate tým ľuďom. A viete, čo to v konečnom dôsledku znamená, že obviňujete ostatných ľudí a dávate im tú zodpovednosť za to, ako sa cítite. To znamená, že tí ľudia sú zodpovední za váš život. Keď ste ten typ človeka, ktorý vyslovene len obviňuje ostatných, tak, lebo sú také typy, tak vlastne odovzdá samého seba všetkým okolo. Jak keby sú všetci ľudia, všetky entity pre toho človeka Bohom, ktorý rozkazuje o tom, ako sa on má cítiť. A chceme niekto, úprimne, položme si otázku, chceme niekto, aby ostatní ľudia rozhodovali o tom, ako sa my budeme cítiť? Chcem ja, Tibor, o tom, aby niekto iný rozhodoval, ako sa ja budem cítiť? A ešte tomu všetci ostatní, že nielen jeden človek, že by som mu zveril tú zodpovednosť za moje pocity, ale všetci ľudia budú ovládať vlastne moje pocity, lebo ja im dávam za vinu za to, ako sa cítim. Vidíte, aký je to nezmysel? Takže ak ste, dúfam, že som to dobre vysvetlil. Ak ste náhodou niečo nepochopili, tak veľmi rád vám zodpoviem na nejaké detaily a otázky, ktoré mi budete klásť, pretože zodpovedám za toto video, ktoré tu dávam, natáčam. A budem rád, keď dostanem od vás opäť nejaké odozvy, niečo, čo ma či už
vyzdvihne hore, alebo troška položí dole, ale v tom dobrom smere, aby som sa vedel posunúť, napraviť to, čo teda uznám závodné, že robím zle, pretože naozaj napríklad ten očný kontakt, ktorý dávam do kamery, tak by mohol byť možno častejší, alebo prípadne iné veci, ktoré som dostal v správach. Takže ešte raz ďakujem za vaše odozvy a pekný večer vám ešte prajem. A zodpovedajte za to, čo činíte, za to, ako sa cítite a za to, ako žijete. A uvidíte, ako sa vám uľaví. Pretože keď budete naozaj zodpovedať, tak už nikto nebude mať na vás dosah. A to chceme. Chceme spolupracovať s ostatnými ľuďmi, neviniť druhých ľudí za to, čo sa v našom živote deje, ale spolupracovať na spoločných projektoch. Dobre. Čaute a uvidíme sa určite pri ďalšom videu.